Čaute, čaute. Fotka. Wow. Pigmentivist. Dobre, nevidno, takže nič. A začíname vlogovať, takže ideme môj prvý vlog v živote a začíname, chápať. Vytváram stránku na Facebooku. Ešte neviem, jak sa budem volať. Keď tak mi napíšte do chatu, ja vám tú stránku pošlem. Video vám určite pošlem. Ale kucaku treba ešte dva poslať. Ešte tam ten video sa pýtam. Takže keby ste chceli to nájsť napríklad na YouTube a vyslovene poslať, tak napíšte tam iba seriál. Takže môj prvý vlog a vo vlogu sa budem rozprávať. Môžete mi aj v škole hovoriť a napríklad mám jeden subscribe, takže mám jeden like odber od jedného Čecha, takže ten neviem čo s ním bude, neviem jak sa volá, asi Vojteček alebo tak. Takže chcel by som to spraviť tak. Nič, nastavím ešte datum. Takže chcel by som to spraviť tak, že je to fakt, ale môžete mi na Facebook, na tú stránku napísať otázky, môžete sa napýtať si čo, alebo vlog to znázorním. Aj v škole sa môžete pýtať, asi to iba zapíšem. Potom vám to poviem v ďalšom vlogu. Ja si o 3 dní, je mi touto, ale show to mojho hlasa dneska nebude. Bude to až zajtra a to z dôvodných dôvodov. Potom na facebookovej stránke zabudnite mi dať like, tam budeme mať čím viacej lajkov, nebudú moje videá lepšie. Ešte ich budem formovať. Mám Magic kameru za 48 €. Kúpil som ju v 80% akcii. Nemá to dosť dobrý upgrade, ale vlogy budem točiť cez Cyber kameru ako teraz. Je to zdarma, že sa treba registrovať. Nebudem používať na let's play a také, ale potrebujem mať herný počítač, ktorý bude mať až na 4 dní. Takže tam začnem točiť PES 2013 alebo Euro Truck Simulator. Ešte neviem, čo to bude, ale tak zatiaľ to všetko, potom čo som to chcel. Videa zajtra. Môj hosťom bude, tak to vám ešte nepoviem. Je to na facebookovej stránke, takže preto vám sa to oplatí. A poviem vám teraz, Adam Bati. Profesionálny hráč Counteru, takže to bude host nejak minulé, čo tam kde Gažo z domova, však viete jak. Som v manchesterskom tričku aj fandím Realu. Vidíte, ale aj také za 3 € kúpené bazár. Sezóna 2000. Nevidno, kúkam tam a nevidno. Takže budem točiť aj cez Magic, ok. A taktiež budem to dávať ako aktualizovať svoj stav, takže vy môžete písať aj do chatu tie otázky. Nezabudnite to posielať kamošom. No tých, čo poznáte, môžete pár ľudí pozrieť, aby som zbieral pozretia a získal tak centy. No, získam tak 2 € mesačne. Za to vďaka Vojtechovi, ktorý mi poradil, ako mám dať reklamu. Vojteček. Like. A taktiež udržiavať lajky, keď môžete reklamu. Dobre, takže začíname s prvým vlogom. Hej, harmonia, žije všade, harmonia, je všade. Sú z toho minuty. Najprv sa najem. Dobre. Neviem, o čom hovoriť, som slepý. Počkaj, čo sa... A mám ešte jeden názor na politiku. Bylište mi prdel. Toto, čo vás vy predvádzate, je z vás na zle, more, na grc,
sú televízne noviny, to je hovno. No, už to konečne vyšlo. Keď ma teraz dáky, stáva tam trouba pozerano, tak nice, to zapíše sa už. Deti, za to, že spáchali samovraždu, alebo neviem, čo nechcem riešiť. No, za to, že spáchali, viem čo, takže za to nebudú, za to nemôže hrať. Prestaňte si to myslieť. Prestaňte si to myslieť, že vám takú ja dám, že sa nezobudíte. No, to je všetko politiko. No, kytičky, more, ja nechcem kytičky. Nie toto, že nevidno ma ty. Nie toto, čo máte. Čo som na svadbe? Som na svadbe. Ja si to môžem vyčistia. Jo tak, yes, ja si môžem stiahnuť témy. Takže práve teraz vypíšem nápad. Budem si aj stiahovať. Dneska mám prvú otázku. Mám vôbec jednu. No dva. Prečo natáčam, keď som trápil? Hovorím. Odvážil sa takto z vás niekedy natáčať, keď mal 12 rokov? Kto? Videl som aj iných buzíkov, takých ako ja, a oni robili hoci pindoviny. Čo sme dneska zažili na oci, stretli tam, kto im dal pár grošov, ale nechce doliť. Keď toto si hovoria vlog, na mi vyješ prdo. Lebo, poprvé, ja začnem natáčať let's play. No bol taký duch, vidíte to? Človek. Ja to mám dačo na kameru. Takže, najsiprv uvedem niečo prvkúne. Až tak začnem hovoriť tú svoju tématu. Ja to nemám zase. Tak som ich tak mastil jak svine. Ale počúvajte dobre. Tak to sa potom bude opačne. Takto sa to nevie. Dobre, no. Ja to robím preto, som mal 2 € mesačne. Bude aj viac, keď to budú viacej sledovať. Ale aj preto, lebo mňa to baví. Spojenie chuja a Joha sa znikne. Huja zasi, že? Na čo sa tak volá? Dobre, druhá otázka bola od... Keď bude chcieť, tak poviem jeho meno, ale on to dobre vie. A.M. Z rodu Matešovho. Takže... Pozerám aj video, čo som točil včera, sobotu. A tam som hovoril to, je čas, kde sa stratil. A tam hovoril. Toto som ja hovoril, ako za zobanec, chápete? A preto teraz budem hovoriť silnejšie. Tam mama tak je. Neviem, že či ma bude počuť, takže čuš. A budem hovoriť silnejšie. Že či to nemám na kamere, ale teraz nemôžem to robiť. No a vyjde to na YouTube, bude aj Facebooková stránka, ktorá bude reprezentovať môj kanál. Bude sa od Juhas TV, tam si hore natískajte. Takže zmizne to. Zmizne. Také smiešné. Som si to tak nasral. Čerstvé. Dobre. To by bolo všetko. Čo sa týka tých osobách, so seresami, budem nahrávať. Napríklad
Už ste zo včerajška. Ja som svinia, Zužu. Som svinia. Som svinia, Zužu. No a čo? Pane Bože. Haló. Otváraj už to. Tak ja neviem, čo bolo. Asi prestal fungovať to miesto. Neviem ani koľko minút začal ma zase to miesto. Majte mi, keď mi dáte otázky, môžete sa pýtať a vám to odpoviem. Raškľa, pilník na drevo. Is, pilník na drevo. Takže čau. To nechutí. No, že to